Čaute. Takže to bol švagor, ktorý púšťal borovicu a ja mám novú helmu. Takže ma môžete spoznať podľa toho, že je čierna a švagor má červenú. Dnes začíname nový porast. Hrúbky dreva sú rôzne, takisto druhy. Krátka reťaz, musím spájať dve. No, berem tie dva hrubé bukové výrezy a ten druhý sa rozrezal na dvojke. Na sklad dohodím kameňom. Švagor pustil taký hrubší jaseň. No a ja teraz doťahujem tie nohy. Pôjdem vybrať tú borovicu tam hneď od spodku. A tak dneska sa točíme na jednom mieste, na sklad blízko. Na polovičku a teraz idem zobrať ten jaseň. Ten je tiež dobrý. Posledný bol nakoniec javor, len som zabudol povedať, lebo z diaľky vyzeral ako jaseň podľa kôry, aby ste vedeli. Zbieram borovice, na jednu fúru asi 4 kusy budú. Smrek som musel rozrezať, zmanipulovať, lebo sú dlhšie a nedá sa to vytočiť pomedzi tie stromy. A celý deň len takáto zbieračka. 100-krát do traktora, von dnu, zapnúť, vypnúť, hneď na sklade to isté. Čím nazbieram na fúru, už som aj na sklade, mám hneď cestu. Musel som aj túto borovicu rozrezať, lebo jednoduchšie pre mňa takto na sklade hneď teraz treba odkvačiť a zmerať iba hrúbky. Nejaká porucha ručnej brzdy. Nechce mi to vypnúť. No a keď mi nevypne ručnú, pojazd nefunguje. Vždy musím najprv vypnúť ručnú a tak sa zapne pojazd. Skúsim rozobrať ten panel a prepojiť káble napriamo, či nie je zlý vypínač.
Minule som mal takúto poruchu na pojazde, tento vypínač odišiel. Tak tieto vypínače dva idú v podstate stále, ručná a pojazd. Len tieto dva kábliky spojím napriamo a uvidím, či to povolí. A dobre, je zlý vypínač. Tu mám vypínač na vypínanie ako nie hydrauliky, ale iba joysticku. Že tento vypínač iba joystick vypne. To v živote som nepoužíval, takže prehodím tieto dva vypínače. No a pozriem sa na ten vypínač už že čo sa mu stalo, keď nefunguje. Čo to tam dnuka je? Asi len kontakty na spodku odišli. Alebo to prebrúsim pilníčkom a snáď to bude fungovať ešte, no uvidíme. Dnuka je už dosť špiny, čo som prekvapený, lebo tu majú byť také ochranné gumičky, ale ja už to mám všetko otrhané. Je tu kopa vazeliny, zaprášenej, hnusnej, čiernej. A trošku som naroval to tiahlo, ktoré tam chodí hore dole. Tak to môžeme hneď otestovať, či je vôbec funkčný. Ide. Ale on je už vyťukaný, takže aj tak si ho vymením a funkčné bude aj to vypínanie joysticku. Teraz narúbané samé hraby, celkom slušné. Ten pník je preto taký vysoký, lebo dvakrát do neho švagor zarezal a aj na spodku, aj tu na vrchu bol náboj. Takže brúsil dneska už dvakrát reťaz. Tak poriadne. Takéto slušné hraby. 10 kuskov už mám na zemi. Trošku som sa teraz zdržal, ale to pôjde všetko na štvorky. Ten sa ťahá aj s halúzinou, lebo to spadlo krížom cez cestu, tak aspoň niečo sa potiahne preč a zbytok spracem traktorom. To mi aj stačí. No, všetko za radom.
Tak na dnes všetko. Vďaka. Čaute.